Ahojte, som tu opäť. Sa mi naplnil tento môj kufrík so spotrebovancami. Vidíte, že už ho nemám ani zatvoriť, takže je čas na bye-bye produkty. Takže si tu zrecenzujeme veľa kozmetiky. Neviem teraz, ktorý diel bye-bye produktov je to dokopy, ale je to prvý tohto roku, takže poďme na to, ale budeme postupovať tak ako klasicky, takže tu vám budú vychádzať zloženie tej kozmetiky, kladné, záporné, pri skincare a pri zvyšnej zatiaľ nie. A poďme na to, lebo je toho kopec, takže chcem to prejsť čím skôr, aby sme tu neboli veľmi dlho. Odličovacie obrúsky od značky Cremor Lab. Viete dobre, že ja odličovacie obrúsky veľmi nemusím, ale tieto boli asi jediné, ktoré boli veľmi naozaj, že veľmi naseknuté tekutinou, asi najviac. A netrebalo tak šúchať po tej pleti, ale aj tak. Ja uprednostňujem double cleansing, takže ako ja som ich potom používala na odličovanie svočov a tak, to proste ja to na pleť používať nebudem. Ďalšie odličovacie obrúsky Yes to Tomatoes. Tieto som zhejtila v jednom videu, pretože hrozne páchlo. Neviem, či to bolo pokazené, alebo iba nejaká zlá šarža, ale hrozne to páchlo. A odličovanie, no tiež trebalo to tak šúchať po tej pleti, takže za mňa jednoducho takéto odličovacie obrúsky veľmi nie. Robte double cleansing a budete mať peknú čistú pleť, takže toto je asi za mňa všetko k takýmto obrúskom. Maska značky Ezo, bahená maska z mŕtvého mora, táto je 40+, síce nesmačí tej kategórii, ale tak použila som ju. A tieto masky sú skvelé, lebo naozaj vyčistia tú pleť do hĺbky, ale nevysušujú ju. Takže je to skvelé, myslím si, že vhodné pre všetky typy pleti, za mňa áno. Mám tu takéto veci na vyťahovanie viete, tých čiernych vodiek, sporíkov, tieto sú skvelé, s týmto oktopusom som ich objednávala z AliExpress. Super, tieto naozaj vyťahnú všetko. Všetko. Boli to jak svinia, ale vyťahnu všetko. A potom tu mám klasické plátené masky, značka Banila. Značka Banila, to je tá istá značka, ktorá má aj ten odličovací balzam, ktorý je teraz veľmi populárny. Táto maska bola skvelá, hydratačná, za mňa super. Masky z DM-ky, Vital Tuch maske, ktorá obsahuje kyselnú hyaluronovú, arganový olej pro vitamín B5, čiže pantenol, skvelá, hydratačné a zároveň cenovo dostupné, podľa mňa super. Maska s vitamínom C, táto bola dvojkroková. V prvom kroku ste mali sérum, ktorý ste si dali na pleť, nechali pôsobiť nejaký čas a potom ste si dali túto masku. Skvelé, naozaj bolo vidno rozžiarenie tej pleti. Tento rád s vitamínom C si myslím, že balí veľmi vyšiel, naozaj skvelé, chválim a určite si to kúpim ešte raz. Takáto prkotina BT21, to je myslím, že niečo s tou korejskou skupinou BTS, neviem, ja na tom nefrčím, to je pre mladšie baby. A tieto sú vlastne takíto zajačikovia, ktorých si dáte iba na nejaké časti tváre, čiže nemáte masku na celú tvár, čo neplní úplne tú funkciu, ktorú by malo, ale to si nám dá pekne na fotku, takže asi tak za mňa. Posledná maska, alebo teda set masiek sú Korika Spring Detox a tento obal obsahoval Korika Sci Beauty a Korika Ferment Beauty, čiže máte na dve masky. Oboje boli skvelé, Korika má skvelé masky, naozaj sú trošku drahšie, ale perfektné, hydratačné, naozaj s perfektným zložením. Za mňa naozaj super, odporúčam ich. Tieto viete kúpiť asi len na Notine, sa mi zdá, inde som ich nevidela. Budem pokračovať odličovacími produktmi. Mám tu Shiseido, perfektná značka, Shiseido japonská značka, trošku drahšia. Oni majú také trošku nudnejšie obaly, ale produkty sú perfektné. Toto je Perfect Cleansing Oil, skvelý odličovací olej a čo je na ňom úžasné aj to, že ho viete úplne 100% zmyť z pleti len vodou. Čiže nemusíte potom použiť žiaden čistiaci gel. Ja osobne odporúčam double cleansing, čiže potom ešte použiť čistiaci gel, ale ak z nejakého dôvodu nepoužívate double cleansing, robíte double cleansing a chcete olej iba ako jediný odličovací produkt, tak tento viete zmyť úplne vodou. Ja napríklad, keď sa odličujem, robím double cleansing a potom som stále používala, myslím, že posledné mesiace toto od Liren, aj ráno, aj večer, Chia and Goji. Dobrý čistiaci gel, neviem, pri čistiaci geloch nikdy neviem, čo mám povedať, lebo jednoducho vyčistí a nevysuší tú pleť, jednoducho taký klasický, štandardný, dobrý čistiaci gel, takže za mňa fajn, odporúčam. A k tomuto geliku som mala ešte aj takýto krém Cranberry. No a tento krém je z toho istého radu, Liren Super
Food obsahuje vyše 10% prírodných zložiek, aspoň tak to píše na obale. Naozaj skvelý krém, dobrý hydratačný na ráno aj na večer. Ja som ho používala iba večer, lebo na ráno mám radšej oveľa ľahšie. Ale tento nebol ani nejaký že hutný, dobrý hydratačný, čiže za mňa fajn, takýto priemerný krém z drogerie, takže super. Potom som siahla po tejto maske od NUX Insta Mask. Je to purifying, táto zelená, veľmi dobrá, hĺbkovo čistiaca, detoxifikačná maska, ona bola taká nažltlá, veľmi dobrá. Myslím si, že skôr vhodnejšia pre masnú pleť, lebo tie ílové masky dosť vyťahujú tú masnotu. Neviem, či suchej pleť to bude sedieť. Pokiaľ máte suchú pleť a skúšali si to, kľudne dajte veď do komentára, aby ste pomohli iným ľuďom. Ja mám masnú pleť, za mňa to bolo super. A potom tu mám takýto set od Safi. Toto som ospevovala, keď ste videli, myslím, že obľúbencu za nejaké obdobie, už nepamätám. Spotrebované mám iba tieto ampulky. Tu bolo ešte sérum, ktoré ešte nemám spotrebované, ale takéto ampulky, to boli HA, čiže s kyselnou hyaluronovou, skvelé. Ich viete kúpiť aj osobitne v sete po asi 10 ampuliek. Skvelé sú, jedna ampulka vám vydrží dokonca na dve použitia, keď nepoužívate ju aj na dekolt. Keď použijete aj na krk a dekolt, tak vám vystačí na jedno použitie. Skvelé, hydratačné a s týmto serom fungovali naozaj perfektne spolu. Je dobré ich používať, takže super. A ja som celkom páči, že Safi majú takéto sety na vyskúšanie. Takže za mňa veľmi dobrá značka a ešte od Safi určite v budúcnosti vyskúšam aj iné produkty. Tonikum od Pixi Glow Tonic, perfektný tonik alebo toner. Z AHA kyselina obsahuje kyselinu glykolovú, taktiež aloe vera a ženšen. Na to, že obsahuje tú kyselinu glykolovú, ktorá je z tých AHA kyselin asi taká akby najdráždivejšia, dajme tomu, tak to aloe vera a ženšen naozaj zmierňujú to podráždenie. Veľmi dobre, naozaj skvelé, skvelé. A ani sa nečudujem, že tento toner je tak vychvaľovaný. A ďalej sa tu siahla po SPF-ku od Myši. Toto SPF-ko, to je All Around Safe Block Total Moisture Sun Gel 50+, SPF, PA, 3+-kové. Je to skvelé aj na telo, aj na tvár. Ja som to používala aj a vôbec som sa nevyhadzovala. Skvelé, dobre balenie, takéto gelovité. Takéto niečo medzi krémovým a gelovitým, gelovitú konzistenciu. Bože, neviem skloňovať. Katastrofa. A veľké balenie vydržalo mi veľmi dlho s pumpičkou. Super. Čo ma dosť mrzí je, že som nedokázala spotrebovať tento čistiaci olej od Claire's. Ja som používala ten od Shiseido, ten bol lepší tým, že ho viem zmyť vodou. A tento som mala v zásuvke. Keď som spotrebovala ten Shiseido, toto som vybrala a ako som sa s tým odličovala, tak ono to už neskutočne páchlo. Pozrela som na spodok a spotreba je 25.2.2021. Takže som sa s tým, zmila som to z tváre, doodličovala som, dúfala som, že sa nevyhodím, našťastie som sa nevyhodila, ale už keď nejaký produkt páchne, nepoužívajte ho. To je jedno, že aj pred expiráciou proste nepoužívajte ho, ale ako čo sa týka odličovania, bol perfektný, len sa dosť ťažko zmýval s vodou. Ja si to robím double cleansing, ale tak ten Shiseido mi vyhovoval viac. Ale aj tento je skvelý, naozaj korejská kozmetika, perfektná, je za mňa super, dobré zloženie. Top vec, ktorú som niekoľkokrát vychvaľovala, je toto sérum od Balej Vitamin C sérum. Mne to neskutočne sadlo. Áno, čítala sme recenzie od bab, ktorým to nesadlo, čiže ono je to skôr také, že buď áno alebo nie, je to aktívna látka vitamin C, čiže niekomu to môže podrážiť pleť, niekomu nie. Bohužiaľ to obsahuje parfumáciu, čiže toto tiež môže byť taký problém u niektorých ľudí, ale mne osobne to veľmi sadlo a to nie je posledné balenie, ktoré budem mať doma určite. Krém od Rior, ľahký ochranný krém s rastlinnými extraktmi, vhodný na každý deň. On obsahuje extrakt z medu, čiernej včely a kadejaké rastlinné výťažky. Ja som ho používala veľmi rada. Naozaj po skvelý hydratačný, za mňa super krém. A nakoniec tu mám krém od Intilis Retinol. Tento som používala párkrát, ale ja retinol jednoducho nemôžem, moja pleť na ňo zle reaguje. Takže som potom poslala priateľovi, on ho dopoužíval. On vôbec na to nemá žiadnu nejakú reakciu. Ale nepoužíval ho pravidelne, tak sporadicky, čiže výsledky nevie povedať, že či niečo áno alebo nie, viete, akí sú chlapi. Takže neviem ho zrecenzovať, každopádne je to krémik, ktorý obsahuje retinol, myslím, že 1%, nepíše to tu na obale, a ako je to celkom dostupná značka, čiže ak môžete retinol, tak myslím si, že je to dobré. Intilis majú dobré veci, takže za mňa to tiež by asi bolo dobré, ak by moja pleť ten retinol
znašala lepšie. OK, myslím si, že zo skincare tu už mám nič. Ak áno, tak sa potom k tomu vrátim a poďme na telovú kozmetiku. Keďže som mala rituál z adventný kalendárik, tak každý rok tam nachádzajú takéto sprchové peny. Prvá z nich je táto Rituals Tulip and Japanese Yuzu. Toto je prvá vec, ktorá mi od Rituals vôbec nevoňala. Neviem prečo. Vôbec mi to nevoňalo. Krásny obal, krásne prevedenie, takáto penový sprchový gel, čiže vidím vám odtiaľ sprchový gel a potom urobí veľkú penu, ale nevoňalo mi to až tak. Ritual of Hammam, toto bola úžasná vôňa, perfektné. A potom tu mám pre priateľa, lebo v tom kalendáriku sú aj mužské veci, tak Ritual of Samurai tiež skvelé to voňalo. Keď som sa opýtala, veď, aké sú chlapi. Dobre to bolo, no, takže dobre to bolo. Ešte tu mám jednu vec od Rituals, Samurai Cool Down, toto bolo také veľmi chladivé, hovoril priateľ. Takže tiež bol s tým spokojný. A budem pokračovať ďalej so sprcháčmi. Mám tu tento sprcháč od Dove. Tento bol zvláštny, pretože nebol to klasický sprchový gel, ale bolo také hustejšie, pretože to obsahuje nejaký íl. A toto bolo naozaj taký iný zážitok. Bolo také akoby, nechcem povedať, že pudingové, ale naozaj takú, akoby medzi gelovito pudingovou konzistenciou to malo, pekne to voňalo, zaujímavá vec naozaj. A potom tu mám klasický, a toto je na ruky, toto je mydlo na ruky, ale som to použila ako sprchový gel, lebo som si myslela, že to je sprchový gel. Koriander mango, perfektná vôňa a topka stopiek Nux. Rêve de miel, obsahuje med, vonia to za medom, je to úžasné, hydratačné. Tuto značku Nux a ich podradu Rêve de Miel odporúčam všetky produkty. A z tejto podrady tu mám ešte, počkajte, a balzam na pery, tento je tiež perfektný, úžasný, topka. Keď som pri telovej kozmetike, tak tu vytiahnem aj toto od Avonu Food Works. To bola takáto maska s ananásom na nohy. Samotný produkt, ktorý bol vo vnútri, bol fajn, len tie ponožky neboli z takej akoby, viete, je to akoby sáčok, áno, ale to bol takýto sáčok, akoby to taký hnusný, tvrdý a rezalo to, keď to bolo, viete, v tom mieste, kde to máte zopnuté pri členkoch, takže ako samotný produkt fajn, ale som zvyknutá, že väčšinou tie ponožky sú z takého mäkkého sáčku, ktorý je taký trošku poddajnejšie, nie takýto tvrdý, hrubý, no celkovo, počkajte, možno tu mám z tohto, vidíte, taký druh sáčku to bol. Vôbec mi to nepasovalo, ale ako zhydratovalo to tie nohy, takže fajn, ale určite si to nekúpim znovu. Krém na ruky od Naobej, je to prírodná kozmetika, skvelé, s pomarančovou vôňou, zbožňujem Naobej. A potom je tu opäť Ezo, ale toto bolo takéto bahno na telo, alebo skôr na klby, čiže dávali ste si to buď tu, na lakte, na kríže. Bol z toho dosť bordel v kúpeľni, ale naozaj to bolo také príjemné, ako by ste boli niekde pri mori alebo niekde v kúpeľoch alebo na nejakom wellnesse. Zaujímavé naozaj. K tomuto šampónu som sa už vyjadrovala, mne vôbec nesedí, zmasňuje mi vlasy, Opus Magnum od Urban Alchemy za mňa totálne nie. Mám aj kondicionér a ten je fajn. Potom tu mám šampón od Ducray, perfektný na lupiny, odporúčam, toto je Kelual DS, je dosť drahý, takéto malé 100 ml balenie stojí okolo 20 eur, čiže tak nekúpim si ho preto stále, ale keď sa mi zhoršia lupiny, tak stále toto si potom kúpim a nemám vôbec lupiny. Môj najobľúbenejší antiperspirant od Nivea, tento je už asi možno 20. alebo možno aj 30. balenie, nepočítam to už, ale je to môj najobľúbenejší a neomrzel ma. Ja mám stále problém s antiperspirantmi tie, že mi ten antiperspirant už počasie začne smrdieť. Budeme tu mať asi zvukové efekty. Pardon, ale nebývam sama. Takže takto. Ďalej tu mám takéto mydielka od značky Volo, tieto boli skvelé, boli v tvare takejto mušličky a spolu s tou lufou. Ja som to robila aj článok, čiže môžem ho vám dole linknúť, keď neviete, čo to je lufa. Tieto boli skvelé, odporúčam, keď máte radi tie lufy a takéto prírodnejšie veci. Skvelá vec, tu body cream od Lumen Nordic Rituals, skvelý hydratačný a vôbec neznechával pokožku masnú, veľmi rýchlo sa vstrebával.
A to isté platilo aj o tomto Alverde Soft Cream Bio Aloe Vera Bio Jojoba. Taktiež skvelý, mal som takéto miniatúrky, takže za mňa boli super. Masky na vlasy, Macadamia, toto je perfektná maska na vlasy, naozaj pokiaľ máte poškodené končeky, rozštepené končeky, suché vlasy, toto je perfektná vec. Oni majú aj veľké balenie, aj takéto cestovné. A potom som tu mala niečo takéto od Alverde, ťažko posúdiť, lebo toto bolo na jedno použitie, neviem po jednom použití posúdiť. Toto som už mala viackrát, toto je perfektné, ale toto bolo fajn, ale naozaj neviem sa k tomu nejak vyjadriť, že čo to z dlhodobého hľadiska niečo robí, keď sa to používa pravidelne. Tak a môžeme ísť na dekoratívnu kozmetiku a mám tu make-upy, ktoré som vyradzovala, keď som robila poriadky. Takéto cushion make-upy, toto je od Claire's a toto je od Apiu. Mne tie cushion vôbec nesedia, mne sa rozbijajú na nose. Neviem, myslím, že tie cushion sú skôr pre suchú pleť, nie pre moju masnú, takže neviem ich veľmi zhodnotiť. Myslím si, že pokiaľ máte masnú pleť, do cushion nechoďte a pokiaľ máte suchú pleť, tak skúste sa poznať nejakú recenziu od bab, ktoré majú suchú pleť, či tieto sú fajn alebo nie, ale mne vôbec nesadlo. To je od Avonu, toto mi tiež vôbec nesadlo, má to byť na masnú pleť, totálne vôbec nie. A to viem posúdiť, pretože keď nejaký make-up je zmatňujúci, má byť zmatňujúci, tento bol o 2 hodinky, som bola masná, keď som stala na pleť rastlinný olej, otras. A tento Dermacol 24 Control Long Lasting Makeup vôbec nebol nejaký long lasting, aspoň na mojej pleti. Možno keď máte suchú pleť, tak vydrží dlhšie, ale vôbec bol, rozbíjal sa mi, nedržal, bola som potom masná. Čiže možno pre masné typy pleti vôbec nie, možno pre iný typ pleti, normálnu suchú možno áno. Mám tu setting spraye, tento od 183 Days, bože, hrozne som sa po ňom vyhadzovala. Takže ja si nechám iba obal, pretože je cute. A potom tu mám tento Profix od Revolution. Tento veľmi som nemala rada, on mi tam aj zhnil v tej zásuvke. Teraz, keď som robila poriadky, som sa rozhodla, že to vyhodím, lebo ono je to už staré a toto nemôže už nikto používať. Takže tak. A čo tu mám ďalej? Nejaké cerusky. Tekutá linka od Physicians Formula. Eye Booster. Toto obsahuje aj sérum. Skvelá vec, naozaj skvelá vec. Neviem, či to serum nejak funguje, alebo to naozaj by človek musel používať nejak dlhodobejšie a pravidelne. Ja sa zase každý deň neličím, ale perfektná linka. A potom moja najobľúbenejšia ceruzka od Gabrielle Salvette Eyeliner v odtieni 32. Perfektná linka, vôbec sa neotlače, automatická, drží. Ja, toto už máme druhé balenie a tretie balenie mám práve teraz na sebe, som z ňou naličená, používam ho, takže túto linku budem kúpovať, pokiaľ budú vyrábať. Od NYXu, to je takáto gelová. Nie, tie gelové stále vyschnú a vyhadzujem ich potom kvôli tomu. Bola dobrá, ale ja som skôr na tie linky v pere, takže tieto si už asi nebudem kúpovať, lebo nevyužívam ich proste. Ale bola fajn. A mám tu produkty na obočie. Anastasia Beverly Hills mala takúto mini vec, ktorú mi hodili, myslím, že v Sephore ako vzorku. Bola fajn, ale mám veľa dobrých, fajn produktov na obočie, ktoré sú stokrát lacnejšie a urobia tú istú robotu, takže keď máte ten budget, do toho kľudne choďte. Ďalšia perfektná vec je od Milani. Stay Put Brow Color, toto naozaj tiež držalo, pokiaľ potrebujete niečo, čo vám drží, ale tiež mi to vyschlo. Takže odporúčam určite, toto je tiež perfektné. Húbky na make-up, tieto nezvyknem často recenzovať, ale tieto recenzujem si pamätám, aké boli. Húbka Ebeling, táto bola perfektná, vidíte, fajná, mekučka, tu som tam až zodrala úplne. Používala som ju dlhšie, ako by som mala, pretože bola tak úžasná. Ale mám tu ďalšie dve húbky, ktoré boli otrasné. Prvá z nich je húbka Catrice, táto Triangle Artist. Používala som asi 4-krát, vyhadzujem ju, lebo je tuhá, hnusne tuhá. Neviem si s ňou robiť make-up, jednoducho ten make-up je stále hnusný, nedobrá húbka naozaj. A to isté, táto húbka od Mary Kay, tuhá, vidíte, totálne tuhá, toto je rozdiel. A toto musíme tlačiť. Aj keď sa namočí, jednoducho, túto som tiež použila asi 3-krát, vyhadzujem ju, lebo sa z nej nedá naličiť, jednoducho proste fuj. Humus. Nemám rada takéto húbky. Raz som si kúpila takéto húbky z AliExpress a to bolo to isté. To isté, takéto tuhé, nedobré, ja takéto nemám rada. Pokiaľ máte radi tuhé, normálne, že húbky ako kameň, tak možno budú sedieť, ale ja potrebujem takú fajnú bouncy húbku, podobne ako Beauty Blender. Toto je také podobné ako Beauty Blender, samozrejme nie je to isté, ale na taký ten štýl, že je to také jemnulinké, fajné a meké hlavne. Predposledná vec je mydlo od Revolution Pro Hygiene Sanitizing.
Toto som zbožňovala aj na húbky, aj na štetce. Musím si kúpiť ďalšie balenie, neviem, čo to ešte vyrábajú. Idem sa pozrieť. Mám teraz iné mydlo od značky Da Vinci, to je tiež fajn, ale toto som zbožňovala. O, už mi došlo. Takže tak. A posledná vec, teraz aj dosť aktuálna. Antibakteriálny gel. Tento je od značky Bath & Body Works, Paris Amour. Perfektne voní. Oni majú dokonca ešte trblietky. Takže to som spotrebovala. A neviem už ani, kde som to kupovala, ale keď som si to chcela znovu kúpiť, tak tie Bath & Body Works mali potom vypredané, keď začala korona. Úplne totálne vypredané, všade, na každom e-shope. Takže som si potom kúpila iné značky, to sú tiež fajn. Ale toto je takáto fancy vec, že je to aj antibakteriálne, zároveň má to trblietky, že budete mať potom také trblietavé ruky a zároveň to pekne vonia. Takže týmto ukončíme tieto bye-bye produkty. Dúfam, že ste si našli nejaký produkt, ktorý ste si možno chceli kúpiť a táto recenzia vám pomohla. A ja sa na vás teším na budúce. Ahojte!